Veľkým benefitom elektronickej skúšky je to, že žiaci sa výsledok dozvedia hneď. To okamžite ukáže výsledok a nemusím na to čakať 3 mesiace a byť v strese, že či som to zvládol. Na jednej z bratislavských stredných škôl bude maturovať zo slovenčiny 107 študentov. Online verziu si chce vyskúšať len 14 z nich. Pred ostrou skúškou ich však čakajú 2 testy. 9. decembra máme také záťažové testovanie pre celé Slovensko, kde všetci žiaci v rovnakom čase, všetci tí prihlásení sa vyskúšajú dostať do toho testu. Sa dodáva vybavenie do všetkých škôl, do konca roka by všetky školy mali mať vybavenie k tomu k dispozícii a dobieha aj tzv. Pripájanie škôl na vysokorýchlostný internet. Nie všetky školy mali. No a vo februári budúceho roka, mesiac pred maturitou, ich čaká ďalšia skúška. Bude generálna skúška. Odpovedať budú cez počítač, ale svoje odpovede ešte budú vpisovať do odpoveďových hárkoch, do papierových odpoveďových hárkov. Aj keď školy avizovali, že maturanti majú čas sa registrovať do novembra, ministerstvo školstva finálny počet nechce komentovať. Počet žiakov zapojených do e-maturity zatiaľ nie je finálny. Prihlasovanie stále prebieha a nie je uzatvorené. Absolútnu drvivú väčšinu škôl máme zapojených, ešte dobieha komunikácia. Nie každý študent, maturant musí maturovať elektronicky, ale každá škola musí byť zapojená. Kedy bude elektronická forma maturity povinná, je zatiaľ otázne. Rezort školstva sa k tejto otázke vyjadruje opatrne. Ja by som si to vedel predstaviť ešte aj z angličtiny, ale z takých tých externých predmetov ako napríklad dejepis, tak to podľa mňa nie. Ja idem maturovať ešte z matematiky a informatiky a vlastne na tej matematike by som si to možno vedel predstaviť. Viem si to predstaviť teraz, keď máme tie nové počítače. Neviem si to predstaviť do budúcna. Pri našom počte cca tých 107-110 maturantov, aby sme ten náš počítačový park udržiavali v takej kondícii, aby jednoducho tá maturita aj o 5, aj o 10 rokov fungovala. Ani nechceme, aby všetky školy sa prepli na 100% testovanie. Na to sa treba naozaj postupne pripraviť z hľadiska tých študentov.